Do Bachovej hudby sa musíme vžiť, započúvať sa, nechať sa osloviť, nechať sa chytiť za ruku a nechať sa viesť. Jeho hudba nás priťahuje, naplňa a nasycuje. Zrazu sa zmietame v pocitoch. Prečo ma to tak fascinuje? A v tom objavujeme niečo, čo by sme mohli nazvať siedmou dimenziou. Cítime, ako na nás prechádza pokoj. To Bach ho rozdáva plným priehrštím. Johann Sebastian Bach bol silne veriacím človekom. Veril v ruku Božiu vo svojej geniálnej hudbe. Jasné myslenie, hĺbka, pevná forma, prehľadná architektúra, muzikálne myslenie a cítenie bez rozmazanej sentimentality. Preto sa Bachove diela nedajú hrať, ale ani počúvať hociako. Len tak. Nesmie sa nič vynechať, nič pridať. Vyžaduje si koncentráciu, disciplínu, poriadok, zachovávanie presných pravidiel, zákonov, kontrolované myšlienky, slová i činy a vrcholné duchovné sústredenie. Ba až akúsi asketickú mravnú čistotu a priamosť. Ale keď nájdeme túto pôdu pod nohami, objavíme krásu, nábožnosť, veľkosť diela, ktoré je prežiarené hlbokým citom a láskou. Je výrazom zbožnosti, slávnosti a vznešenosti.
Johann Sebastian Bach skomponoval obrovské množstvo skladieb pre orgán, čembalo, klavír, husle, violončelo, veľa komornej, orchestrálnej a cirkevnej hudby. Keďže bol veľmi produktívnym skladateľom, hudobných vedcov po druhej svetovej vojne zaujímalo, koľko toho asi denne skomponoval za tých 50 rokov, keď predpokladali, že začal 15-ročný a 65-ročný zomrel. A tak zamestnali 50 ľudí, ktorí Bachove noty opisovali jeden rok 8 hodín denne. Nestihli. Tak im to predĺžili o 3 mesiace. Ani tak sa im nepodarilo rozlúštiť jeho majstrovstvo. Keď si uvedomíme i to, že bol otcom 20 detí, ktorým bolo potrebné sa tiež venovať, bol učiteľom na gymnáziu, kantorom 4 kostolov, pre ktoré musel s kostolným chlapčenským chórom nacvičiť týždenne všetko na bohoslúžby. A taktiež veľa času strávil so svojimi žiakmi, ale aj so svojimi nadanými synmi. Mal manželku, mal pocit hladu a únavy, ako každý človek, a preto určite aj spával. Nemal elektrické svetlo, komponoval len pri sviečke a na starobu oslepol. Nech to už bolo akokoľvek, dnes tu máme oslávenca 330 rokov narodenia a vieme, že jeho hudba je krásna, neopakovateľná, nestarnúca. Nuž, takto znie 300-ročná hudba Johanna Sebastiana Bacha a jeho rovesníkov. Vážené dámy a páni, srdečne vás vítam na 4. historickom koncerte učiteľov a žiakov Základnej umeleckej školy v Dubnici nad Váhom. Vítajte. Thank you.
Thank you.